Drahí Slováci, idem robiť teraz toto video, aby som si s vami rozobral návrh novej pandemickej zmluvy, ktorý mám tu na stole riadne preložený do slovenského jazyka. A vy si potom urobíte vlastný obraz o tom, prečo vás vaši obľúbení politici o tom neinformujú, čo sa na nás všetko pripravuje, lebo to veľmi dobre vedia. Európska únia podpíše aj v mene Slovenskej republiky za nás, namiesto nás, lebo má k tomu kompetencie, aby ste vedeli. My strácame právo veta už pomaly vo všetkých oblastiach a Nemecko nám teraz chce presadiť, lebo ide predsedať Európskej únii, idú presadiť zrušenie práva veta. Sa bude o všetkom za nás rozhodovať v Bruseli. Tak si predstavte, Európska únia ide tento dokument, túto pandemickú zmluvu za nás podpísať. No a my budeme mať akési len nejaké obdobie na to, aby sme prípadne mohli túto zmluvu pripomienkovať. Tak som veľmi zvedavý, ako sa zachovajú jednotliví politici. Zachovajú sa tak, ako sa chovajú doteraz. Mlčia a sú ticho. Takže ja vám teraz sprostredkujem jednotlivé znenia zákulisných bodov tejto pandemickej zmluvy. A teraz dobre počúvajte, pretože toto nás vrhne do totality, do zdravotnej totality. Začnem postupne. Mám tu tie body vyznačené. Čo ma teda veľmi, veľmi zarazilo, a to, čo každý už tu bere ako v minulosti bral ako konšpiráciu, tak mi to príde, že tu ozaj začína sa pomaly pripravovať sa začínajú podmienky na jednu svetovládu a na posilnenie pozície OSN. Pretože tu jeden z tých bodov. Jednak zavádza sa definícia jedného zdravia. To znamená, oni chcú, aby to podpísali všetky štáty sveta, alebo jednotlivé hospodárske zoskupenia, toto je tiež jasne zadefinované a tým Európska únia je. A to jedno zdravie má jasnú definíciu. Budem sa ku nej vracať. Ale čo tu je napísané? Uznávajúc vytvorenie štvorpartity WHO, organizácie OSN pre výživu a poľnohospodárstvo, Svetová organizácia pre zdravie zvierať a OSN pre životné prostredie. Dávajte si všetky tie veci dokopy. Teraz to, čo vám budem všetko čítať, medzi riadkami si to skladajte v taký jasný jeden obraz, ako keď pucle skladáte. Tu v tejto pandemickej zmluve je nieraz prizvukované o tom, ako jednotlivé štáty uznávajú, že tie vírusy vo veľkej miere vznikajú z rôznych mutácií zo zvieracích virov. Takže nám tu budú teraz predkladať a vypúšťať kadejaké srandičky pod názvom vtáčia chrípka, opiček jahni, choroby šialných kráv a ja neviem, čo to všetko ešte majú na programe. A toto všetko ovplyvní činnosť poľnohospodárov a samozrejme to posilní aj postavenie jednotlivých regionálnych úradov, pretože tu keď Svetová zdravotnícka organizácia zavelí, že tu máme vtáčiu chrípku, tak tu na regionálne úrady dostanú pokyn k tomu, aby sa to vyhlásilo po jednotlivých obciach, dedinách vybíjať napríklad váš domáci chov hydiny, okrem veľkých chovov. Pokračujem ďalej. Táto zmluva mi skôr pripomína nejakú ako keby dílerskú zmluvu. Keby to podpisoval štát, napríklad s Pfizerom, tak naprosto pochopím, že sú tu obsiahnuté tie body o ochrane duševného vlastníctva. Ale Svetová zdravotnícka organizácia evidentne chce v prvom rade touto zmluvou chrániť ekonomické záujmy veľkých farmaceutických koncernov a chrániť ich duševné vlastníctvo.
A tu sa to v niekoľkých bodoch sa to neustále opakuje, že jednotlivé štáty uznávajú, že ochrana práv duševného vlastníctva je dôležitá pre vývoj nových medicínskych produktov a tak ďalej. Uznávajúc, že účinnosť práv duševného vlastníctva je dôležitá pre ďalší vývoj, uznávajúc, že ochrana duševného vlastníctva je dôležitá pre vývoj nových liekov, uznávajúc obavy, že duševné vlastníctvo zdravotníckych technológií na záchranu života naďalej predstavuje hrozby, a mohol by som pokračovať, s týmto nejdem zaťažovať, ja len aby ste videli, sama ochrana duševného vlastníctva v mnohých bodoch. Tu je evidentne jasné, kto má pod kontrolou Svetovú zdravotníckú organizáciu. A čo chce táto Svetová zdravotnícka organizácia? Ona chce v prvom rade chrániť záujmy týchto veľkých korporátov, ako je Pfizer a spol, aby nám tu potom mohli dávať tie naše experimentálne vakcíny. Tak to nazvem. Dobre. Najviac, z čoho som ozaj prekvapený a nikto nemôže teraz namietať, keď niekto povie, že to je akási génová terapia. Všetky mRNA vakcíny my ich považujeme za nejakú génovú terapiu a toto jasne to potvrdzuje. Tu je vymedzenie pojmov, áno, a tu je napísané genómové sekvencie. Áno, tu je definícia pojmov genómové sekvencie. Takže niekto by nebude rozprávať, že to nie je genová terapia. Pokračujem ďalej, ja tu mám pekne to vybodkované. Tak, transparentnosť. Takže všetky štáty sa majú zaviazať, že na vyžiadanie budú odozdávať naše biologické vzorky údajov o genomickej sekvencii. To znamená, že napríklad naše genové sekvencie nás Slovanov sa objavia niekde v nejakých laboratóriách, niekde úplne na opačnom kúte Zemegule, alebo ako to mám tomu rozumieť? Na čo im sú tieto veci? Je mi zle. Je mi zle. Priatelia, vrátim sa k definícii jedno zdravie. Takže jedno zdravie, multisektorové transdisciplinárne opatrenia by mali uznať prepojenie medzi ľuďmi, zvieratami, rastlinami a ich spoločným prostredím, pre ktoré by sa mal posilniť a uplatňovať koherentný, integrovaný a zjednocujúci prístup s cieľom udržať neprimeranú rovnováhu a optimalizáciu zdravia ľudí, zvierat a ekosystémov. Prosím vás, toto všetko už ide v súlade s agendou 2030. To bude totálna kontrola. Oni chcú už ovládať a riešiť zdravie zvierat. A tie ekosystémy, to je všetko tie zelené dohody a tie nezmysly. Veď to všetko sa dáva do jedného balíka, aby nás tu mohli dostať pod totálnu kontrolu a mohli nás buzerovať za každú hovadinu. Pokračujem ďalej. Ešte stále som v kľude. Tak, samozrejme, podporovanie know-how spoločnosti. Áno? Čiže my máme všetko tu im zabezpečovať, spolupracovať, uľahčovať a stimulovať výrobcov produktov súvisiacich s pandémiou. Štáty príjmú vhodné opatrenia na podporu výnimiek z práv duševného vlastníctva. Zasa duševné vlastníctva. Stále máme chrániť, ja som to zatiaľ sa nedočítal, akým spôsobom máme chrániť zdravie občanov. Ja tu stále len čítam nejaké duševné vlastníctva farmaceutických firiem. To je chore. Tak, štáty majú zabezpečiť predvídateľný globálny dodávateľský reťazec a logistickú sieť. To znamená, že my budeme musieť v maximálnej miere podporiť tento pharma business. Keď príde na lámanie chleba, tak my musíme výjsť vo všetkom v ústrety. Tuto pár bodíkov. Takže týmto sa zriaďuje globálna pandemická dodávateľská a logistická sieť Svetovej zdravotníckej organizácie. Zmluvné strany podporujú rozvoj a sfunkčnenie
vývoja. Zapájajú sa do siete v rámci Svetovej zdravotníckej organizácie. Takže bude teraz musieť participovať aj na tom ten štát. Zmluvné strany sa zaväzujú neukladať predpisy, ktoré neprimerane zasahujú do obchodu s farmaceutickými surovinami a zložkami. Takže ešte raz to prečítam. Zmluvné strany sa zaväzujú neukladať predpisy, ktoré neprimerane zasahujú do obchodu. To znamená, my sa zaviažeme, že my si nesmieme dovoliť nebodaj tu nejako legislatívne zasahovať do kšeftov nadnárodných korporácií. Ja to teraz prekladám do laickej ľudskej reči, áno, aby vám to bolo jasné a zrejmé. My ním nemáme v ničom brániť, ale máme chrániť ich duševné vlastníctvo, zabezpečiť distribúciu. Pokračujem. Každé takéto odstúpenie zo zmluvy, od pandemickej zmluvy, po uplynutí 1 roka, od dňa, keď depozitár prijal oznámenie o odstúpení. Prosím vás, každý normálny bežný zmluvný vzťah má výpovednú dobu 2 alebo 3 roky. Tuto si dávajú ročnú výpovednú dobu. To za ten 1 rok to dokáže ešte napáchať kopec škody medzi obyvateľstvom. No dobre, a ideme na to. Ja som tu rozprával úvodom, že my strácame suverenitu v mnohých oblastiach, a to sa týka aj zdravotníctva. A preto tu aj zakomponovala Svetová zdravotnícka organizácia, jasne zadefinovala, kto môže podpísať tú pandemickú zmluvu. Takže hlasovacie právo, článok 28. Regionálne organizácie hospodárskej integrácie v záležitostiach v rámci svojej kompetencie uplatňujú svoje hlasovacie právo počtom hlasov, ktorý sa rovná počtu ich členských štátov. A máme to tu čierne na bielom. Európska únia za nás tento buzerujúci paskvil podpíše. Nám možno o tom niečo letmo povedia v médiách, aby nám náhodou akože sa ukázalo, že sú transparentní a že nám dali o tom vedieť. Minútu o tom vám niečo povedia možno v správach. A ďalších 15 minút budú vás masírovať v televíznych správach, kto sa zo slovenských politikov s kým vadí. Dôležité veci, o ktorých by sme mali vedieť, o tých sa mlčí. Mlčia médiá a mlčia aj naši zapredaní politici. Pretože v jednotlivých výboroch, parlamentných výboroch, tento návrh pandemickej zmluvy, tí politici a politické strany majú a mlčia, sú ticho. Nevidím tu ešte napísané, že dokedy budeme môcť mi vetovať, tomu asi vydá nejaké uznesenie Europarlamentu alebo nejaká Eurokomisia. Tak. No, ďalšia zaujímavá vec. Takže k tejto dohode so Svetovou zdravotníckou organizáciou nie je možné vniesť žiadne výhrady ani výnimky. Výhrada nezlučiteľná s predmetom VHO nie je povolená. Takže toto je absolútne diktátorská zmluva. Jednoducho bude absolútne v plnom znení úplne rovnaká pre všetky, bez výnimky pre všetky štáty sveta. Pokračujem ďalej. Tu už sa vytvárajú rôzne dohľady, mechanizmy nad dohľad a nad plnením pandemickej zmluvy. Tu ma ešte zarazila jedna zaujímavá vec, mám počiarknuté. Zmluvné strany uľahčia rýchlu a účinnú mobilizáciu primeraných finančných zdrojov. A to aj z medzinárodných finančných zariadení. A ja sa smejem. Táto zmluva, ktorá by, ja som tu, naozaj tu nečítam nič konkrétne, akým spôsobom sa bude bojovať s pandémiou, ako budeme zachraňovať ľudské životy. Naozaj sa tu chránia len tie korporácie, ich záujmy, distribúcia, duševné vlastníctvo. A ešte tu pripravujú pôdu a zaväzujú jednotlivé štáty, že keď príde pandémia, lebo oni vedia, že to opätovne ochromí ekonomiku, tak oni už tu pripravili pôdu aj pre rôzne zahraničné finančné inštitúcie. Čiže oni nás budú tlačiť k tomu
Vy nemáte peniaze na vakcíny, nemáte peniaze na opatrenia alebo na dopady z pandémie. No veď ste sa zaviazali, že to budete vykrývať z finančných zdrojov zahraničných. To znamená, že oni chcú, aby sme sa ešte viac a viac jednotlivé štáty zadlžovali. A viac strácali na suverenite. Pokračujem ďalej. Čo tu ešte máme? Udržateľné a predvídateľné financovanie. Aha, takže tu už si jasne vyčlenili, že ešte sa majú dohodnúť na percentách, koľko budú odvádzať do tej Svetovej zdravotníckej organizácie. No budeš. Ale definícia opätovne jedného zdravia. Takže to tu máme zase zadefinované. Tu vás nebudem zaťažovať, proste jedno jediné zdravie. A už je to úzko spiaté so zvieratkami a s ekosystémom. No. Tak a teraz strácame akúkoľvek kontrolu v boji s pandémiou. Tu sa to jasne píše, áno, že jednotlivé štáty, ktoré to podpíšu, uznávajúc ústrednú úlohu Svetovej zdravotníckej organizácie ako riadiaceho a koordinačného orgánu pre medzinárodnú zdravotníckú prácu, majúc na pamäti potrebu koordinácie s regionálnymi organizáciami. Po tom všetkom, čo generálny rektor, je takto preložené, takže generálny riaditeľ Svetovej zdravotníckej organizácie vyhlási pandémie v súlade s podmienkami stanovenou v tomto dokumente. My sa zverujeme do rúk do nejakého blázna sociopata, ktorý jednoducho dostane pokyn od týchto farmaceutických spoločností, vypustia nám tu nejakého bacilka a my sa budeme riadiť. Celý svet sa má riadiť podľa pokynov tejto inštitúcie a pokyn k tomu vydá generálny riaditeľ Svetovej zdravotníckej organizácie. Pokračujem ďalej. Nechcem sa tu často opakovať, lebo mám to tu viac, veľakrát sa opakujú tie body. Tak, čo sa týka podpisu. Dobre, ja som tu ešte si vyznačil, áno, súdne spory. To je posledná vec, ktorú som chcel s vami prejednať. Prosím vás. Svetová zdravotnícka organizácia už sa dohodla s Európskou úniou, že bude mať vysunuté pracovisko. Európska únia má agentúru HERA a tá bude plniť pokyny Svetovej zdravotníckej organizácie v rámci boja s pandémiou v jednotlivých regiónoch Európskej únie. Táto agentúra HERA má také obrovské právomoce, pokiaľ, hovorím, bude vyhlásená napríklad vtáčia chrypka a oni si zmyslia, že bude potrebné vybiť hydinu, tak sa vybije hydina, do bodky, koniec. Hej, my sme sa, tu nás sa k tomu všetkému ideme zaväzovať zmluvne, že sa budeme riadiť týmito pokynmi. Začnite si uvedomovať, že chcú vyvolať potravinovú krízu a budú na tom usilovne pracovať. Ide o zavedenie totálnej kontroly obyvateľstva a my jedinú možnosť, ako máme sa z toho, tak sa z toho musíme vymaniť, musíme vystúpiť z Európskej únie, nemôžeme my pristúpiť na takéto dokumenty. Ale aby som sa vrátil ešte k tomu riešeniu tých sporov. Riešenie sporov. Viete, ako sa majú riešiť spory tu na... Tu pripúšťajú, že by sa prípadné spory riešili formou arbitrážneho súdu. Viete, čo to je arbitrážny súd? Zvyčajne sa jedná o nejaký súkromnoprávny inštitút, kde pokiaľ sú dve zmluvné strany a súhlasia s tým, že sa nebudú riešiť spory riadnou, normálnou cestou súdov, tak podpisuje sa tzv. Rozhodcovská arbitrážna doložka. Zvyčajne tá zmluvná strana, ktorá sa snaží napríklad niečo predať a potom očakáva nejaké úhrady od toho odberateľa, tak veľakrát tieto zmluvné strany sa snažia nanútiť podpísať tú rozhodcovskú arbitrážnu doložku. To znamená, že o danom spore by zasadla by nejaká komisia troch právnikov, niekde napríklad v New Yorku, nejaký arbitrážny súd a oni by rozhodli o tom danom spore. No dúfam, že už vám je jasné, že akú komisiu by nám tu nanútili. To ešte v tejto zmluve ani není dané. Ale zvyčajne ten, kto navrhuje do tých zmluv tieto arbitrážne doložky, to znamená, tu je napísané tzv. Ad hoc rozhodca, to je rozhodca, arbitrážny sudca,
ktorý to ad hoc je pre tento konkrétny právny spor. To je úplne choré. Ak toto podpíše nejaký vládny činiteľ, takúto zmluvu so štátom, veď my nepotrebujeme ich zmluvu, veď oni potrebujú nás. A ešte nám idú nanútiť, ako sa bude riešiť právny spor cez nejakých ich nastrčených právnikov. No to je jasné, že vždy rozhodnú v prospech Svetovej zdravotníckej organizácie alebo v prospech Pfizeru. Dobre, ja už som taký vytočený. Prosím vás, dúfam, že to konečne chápete. Európska únia, ďalšie procesy globalizácie, ako je napríklad táto pandemická zmluva, zavádzanie digitálnej identity, zavádzanie digitálneho eura a postupné rušenie hotovosti. Toto všetko bude viesť k globálnej svetovláde. Už to konečne pochopte. Sú voľby. Jediná parlamentná strana, ktorá jasne je proti návrhom povinného očkovania, lebo toto umožní robiť povinné očkovanie a oni to zavedú. Si myslíte, že zadali do výroby tých niekoľko miliard dávok vakcín teraz, ktoré pripravujú, že do toho strkajú peniaze len tak, že sa to bude váľať v sklade? Nie. Tu sa naozaj všetko pripravuje. Toto nás uvrhne do totálnej zdravotnej totality. A keď nám zrušia hotovosť, budú mať nástroj na vaše potrestanie. Nedáte si experimentálnu vakcínku, tak vám zablokujeme účet. Viete, je to predsa také jednoduché, že? Digitálna identita, digitálny očkovací preukaz, centrálny, jednotný, celosvetový. Sa budete čudovať za chvíľku, že sa nedostanete do obchodu, lebo nemáte QR kódik. Prosím vás, ľudová strana naše Slovensko jasne deklaruje, že chce vystúpiť z Európskej únie aj z NATO a sme proti podpisu tejto pandemickej zmluvy. Voľte ľudovú stranu naše Slovensko. Sú to jediné, posledné voľby v Slovenskej republike. Postupne budeme federálny štát. Majte sa.